Je tu ďalší diel série Anglicky s jedlom. Čaká nás sprievodca 5. jednotkou. V tejto jednotke sa budeme rozprávať o miláčikoch, budeme diskutovať o jedle a pití. Kľúčové frázy. Do you have a cat or a dog? Máš mačku alebo psa? I have a small cat. Mám malú mačku. Our dogs eat a lot. Naši psi veľa žeru. Your rabbit is cute. Tvoj králik je roztomilý. My sister lives with four cats. Moja sestra žije so štyrmi mačkami. This mouse is my new pet. Táto myš je môj nový miláčik. Moje nové zvieratko. Are you hungry? Máš hlad? Yes, I want a sandwich with cheese. Áno, chcem sandwich so syrom. This. Do you want this cold coffee? Chceš toto, alebo túto studenú kávu? No, I would like 3 bottles of milk. Nie, chcel by som 3 fľašky mlieka. My husband always eats fish for dinner. Môj manžel vždy je na večeru rybu. 2 apples and an orange, please. Dve jablka a pomaranč, prosím.